Banzai ľudia, zdraví vás čím ja vás vítam pri mojom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. Na začiatok mám dve smutné správy, vlastne niekto by tam napísal do komentárov, že viac ako jeden účet na jednom svete je van, takže vlastne Synexiu som zmazal, no nie že zmazal, ale vlastne vidíte všetko som zmazal, už tam na tej nerám. A vlastne Tradisina som dal kamarátovi. Dobre, takže sa vrhneme na let's play, takže si hneď nadstavíme nejakú, už to bude na zručnosť. Ale furt ma iba lákajú a nič z toho. Takže si dáme tento, varenie zaútočíme na Sebik 7. Ten nás pekne dal. V podzemku skúsime vulkanického ducha. Ale nemám vôbec žiadne líky, takže pochybujem. No, ale tak môžu celkom pekne ubrať. Pozrieme sa do zbrojírny Nechcú, je tam menšia obrana zručnosť. V čaroobchode nám nepadlo nič. Cechu žiadna bitka. Takže asi všetko. Sa presunieme na X2, na S2, na Mluša. Padá nám hubička, takže super. V zbrojírne nám nepadlo nič nové, lebo tento nie je môj kamarát. A tu nám padol Elik, takže tento je môj kamarát, ale je moc drahý. Takže si ešte rozmyslím, či sa s tebou budem kamarátiť. Varenie skúsime Atom 007. A to dáme. Jo. V podzemku skúsime chobotnicu. No, ešte raz môžeme. Nič ešte horšie. Už ideme do hospody. Nové lízatko a presunieme sa na S13. Na Čimíka. Zvláštne hovoriť o sebe v tretej osobe. A čo, nechám to tak. A pozrieme sa do čaro obchodu. Je nám padol horší náhrielník, ktorý nepotrebujem, a Elik, ktorý by som si mohol kúpiť, keby som bral tento lík, ale práve ten lík nám chýba, takže ho neprám, takže čau. V podzemí skúsime surového lupiča. Vyhýbaj sa, sakra. No super, ešte raz môžeme. No až nič sa neudial. Skúsime si arénku, fantastik. Nič mi daj. Dáme do cechovná válka. Tak to bolo dobre. Môžeme hodiť nejaké zlato. Sakrak. Sprostý kapzluk. Vlastne za chvíľku budem natáčať špeciál za 250 od odberateľov, takže vám moc ďakujem. 250! Pomýlilo ma toto číslo 270 od odberateľov, takže vám ďakujem. Zbrojírnu si pozrieme. Nič, čaro... vlastne pozeraj. Cechujeme boli. Koľko stojí válka na cech? Aha. 150 na tento. Skúsim. Hádam to dám. Pochybujem. Ale môžem skúsiť. Prosím sa na 17. Pošta. Pošta. Au. Bum. Takže to sme dali pekne v cechu. Útok. Navrhli nový R, takže super. Skúsime arénku. Pusimax. Au.
Pozrieme zbrojírnu a čekneme čaroobchod. Skúsime podziemko. Kde by už chcem dať váženého váčníka. No nedá ho, skúsim aj hubu. No. Keby mal kritík. Aha, nemám hubu. Nemám. Takže si dáme hospodu. A presunieme sa na S8, nájdem aplikáciách. To je staré. Pozrieme sa do arenky. 5 minút. A už som na predposlednom svete, to je nič. Hop. A nič. Zbrojírna. Nič. Dobre, nie sa mi neoplatí. Juj, skúsime. Som tam mal minus 8, mám tam minus 7. A ja to tak, pozriem sa do čaroobchodu. Dobre, a nič. Chýba nám nejaký lík. 7.12. Ako vyzerá na inteligenciu, ten je najdôležitejší, si myslím. A pozrieme sa do podziemka. Počkaj, najprv sa pozrieme, či nám nepadol kľúčik. Čo pochybujem? Nepadol. Dobre, takže skúsime kosteného válečníka. Hop, jau. Ten už nás dá to isté. Môžem ešte jednoho skúsiť do hľuby. Nič. Ešte jednu. Takže super. Zahalný závoj. Áno, zahalný závoj. A presunieme sa na posledný svet, ktorým je S1. Za chvíľku budeme mať 60, takže super. Niekto do nás zaútočí, pozrieme si duel. Silu má lepšiu, obratnosť mám ja lepšiu, inteligenciu mám lepšiu, vydrž má lepšiu a šťastie mám ja lepšie. Som musel riadne blokovať, keď ma nedal. Ale on tiež dosť blokoval. 4 krát za sebou. Alebo 5, neviem, počítať som to nejak. Fajn. Pozrime sa do zbrojírny. Nič. A v čaroobchode tiež nič. Nechýba nám nejaký lík. Áno. Skúsim. Skúšal som. Skúsil som. 17. Je toto isté. Triangle epických superschopností. Hop. A v podziemku skúsime Žezosaura, je z nich najmenší level. Ale je na obrátku, takže nič. V varení pozrieme sa na Judo a u kartu preskočím, to bude na dlho. A dal som ho, wow, takže super. A v hospode si nadstavíme, prvý super quest. Teda červený vlastne. Ale je dobrý, takže si ho dám. Ja sa s vami rozlúčim, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak ma chcete podporiť v tvorbe ďalších videí, dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čau, belo.